Čaute, moje meno je Friset a toto je druhý diel zo série Zlý Diabilos. Pozornejší z vás si už mohli všimnúť, že mám na tejto mape, alebo teda misii, Defeatscount 1. Natáčal som to pred týmto, nepodarilo sa to, zautočili zombici nečakanie, takže hru som musel vytárnuť a idem to skúsiť teraz znova. Hráme stále na 300 difficulty a teraz už viem aspoň čo očakávať od mapy. Možno by som mohol hrať na menšie difficulty s môjim skillom, ale tak zatiaľ dáme tomu šancu ešte raz minimálne. A začíname rovno s houseami a skúsim čím skôr spraviť Soldier Center, aby sme mali čo najviac rangeriek a postupne to clearovali. Jediná misia na tejto mape je získať 600 populácie a to je vlastne všetko. Čiže máme veľa dní na to, 53, čiže nemusíme sa nikam ponáhľať. Musím to tentokrát hrať pomalšie a na to vyjde. Rovno si dáme nejaké Hunters kotiče na food. Budeme mohli pridať ďalšie domčeky. Už teraz máme nedostatok foodu. A rangerky treba asi nejak rozumnejšie odmiestniť, nech skrývajú všetky úly. Teraz vyzerá, že by mohlo byť všetko pokryté, tak snáď. Ale dáme tu to radšej takto. A pridáme ešte rovno Hunter's Cottage, ďalší. A ešte som sa zmestil jeden, výborne. Ďalší, čo dáme, bude Sawmill. A skúsime rovno ísť naťažiť Iron, nech máme čím skôr Soldier Center. Mimochodom, čo sa týka výskumov, tak dal som výskumať Soldierov. Ešte predtým, ako som videl, aká bude mapa. Lebo mám možnosť, tuším, Fisher, Shemenhat, výskumať lepší 20% efektívnejší alebo Soldierov. A prišlo mi rozumnejšie, pokiaľ sme teda nevedeli, že aká by mapa dať Soldierov. A máme tu aj Iron, myslím, že na nich je aj potrebný aj Iron, čiže to je fajn. Môžeme začať dávať domy aj na druhú stranu, aby mali relatívne v bezpečí. Sawmill už máme, teraz potrebujeme query 30 vodu, to by sme mali mať za 8 hodín. Budeme potrebovať 300 zlata. Tak to ešte dáme pár houseov. To urýchlime. Myslím, že vlak, ktorý nosí obyvateľov, chodí každý 24 hodín. Čiže ešte si chvíľku počkáme, kým nám stupne populácia. Keďže teraz tu nedávno bol vlak. Tak môžeme ešte skúsiť aj Lim pridať ešte pred tým, ako dáme Soldier Center. Budeme potrebovať aj testu na ten Stone, čiže dáme radšej najprv ešte jeden Lim. Následne dáme Tesla Power. A sme v minuse s fúrom. Čiže budeme musieť pridať ďalšie hápy. Alebo teda Hunter's Cottage. Robím sa kam dať rozumne tú tower. Asi by bolo dobre v tejto línii. A čo mi dajú na kraj. Tým sa nám spraví, tak sa nám na tom získame aj to zlato a môžeme dať rovno ďalšie na druhú stranu. A tam pridáme cottage a tu by som ju chcel v tejto línii. Dajme ju sem. Tuto rangerku trošku vysunieme do preče. Dajme sa takto. Tu nie sú nejakí zombici, nič.
Môžeme pridať teda cottage sem do 11 foodu, to neviem, či sa oplatí. A dáme rovno radšej query. Najviac sa dá za 5 a dáme ho 8. Som sa nám možno ešte jeden vyspí, vidíme. A dobre, ostalo nám ešte food, tak predsa môžeme dať tie cottage. Za 12 a tu dáme potom ďalší, že máte resources. OK, až sem. A to neviem, že či už chcem dávať tam, že či to je dostatočne obranené turnagerkou. A môžeme skúsiť naše šťastie. Trošku posunieť do preče. Attention. Building completed. Stone sa nám ťaží, každý 8 hodín pribudne 5 stónu, čiže za 32 hodín máme dostatok stónu na prvý Soldier Center. Medzi tým môžeme postavať ďalšie domčeky. Tu dáme medzeru. Dáme ďalšie takto. Ale nepáči sa mi, ako sú zabezpečené. Čiže čakáme stále na stone, môžeme dozrieť medzi tým čas ďalšie drevo a pridať ešte Hunter Cottage na túto stranu, tam to vyzerá, že je bezpečné momentálne, alebo to aspoň bezpečnejšie a dáme to nejak na najbližšie miesto k sobe dať sem. Pridáme rovno jednu tower. Potrebujeme ešte stále 10 stovnú. Food budeme mať teraz ďalší, keď nám vzáme ten cottage. Čiže už len ten stovn, to by mal byť najväčšia priorita teraz. Máme na to energiu, máme na to zlato, máme na to drevo, len stone. Predpokladám, že za tých 5 hodín nám pribudne ten ďalší stone, a nie. Dáme rovno Soldier Center a pridávame House IQ. A hneď ako budeme mať ďalších 20 stovnú, pridáme ďalší Soldier Center a ideme spamovať Rangerky. Už máme 124 kolonistov, zo 600, čiže už sme v štvrtine takmer. S týmito domčekmi už možno aj budeme vo štvrtine. A môžeme ešte pridať jeden cottage sem niekde. Tu za 10. OK, a dáme towers jednu, druhú. A ešte dáme jednu sem. Myslím, že nám to aj zväčší vision trošku, čiže minimálne na toto poslúži. Dáme rovno rýchlo rangerku jednu. Možno by sme mohli začať stavať aj nejaké hradby. Nie je úplne bezpečí. Ale viem, že či keď budem mať dostatok rangeriek, že či to nebude výtočne stávať aj hradby k tomu. Myslím, žiadne vlny nechodia, chodia iba také, čo sa spavnú a to by malo stačiť, že rangerkám neobraniť. A keď nie, tak asi toto video aj tak nevidíte. Pridáme ešte jeden min na energiu. A ešte potrebujeme 5 stónu. Alebo máme aj stónu, len zlato a energiu. Okay. Takže hlavne neprestávať stavať rangerky.
sure? I hope you're not wasting my time. Máme stále dve, aj tak nebrali na dostatok. Fúr, dostatok goldu. A ďalší soldier center. A keď budeme mať taký aspoň 15-20, tak začneme aj kúšovať strany, dírovať. A môžu prídať ďalší soldier center. Robíme dosiaľa solidný progres, je ešte len 6. deň, končí 6. deň a ukladáme 7 rangery. Our soldiers are in trouble. What? Yeah. You are gonna pay me for this, right? This better be good. Gotcha. Okay. My bow and arrows are ready. Keď budeme mať iron, tak budeme pridať soldierov, lebo s nimi môžeme potom clearovať mapu efektívnejšie. Dobre, táto strana by mala byť relatívne vode pokrytá. Ideme ešte jedno sem. A nemal by sa stať, že nám prejde nikto z tejto strany. A pridám ešte jednu ďalšiu sem. Pokúsime sa zabezpečiť druhú stranu. Ok, tam už je rangerka, čiže budeme začať pridať na túto stranu. A budeme pridať ďalšie housy, aspoň dva. Môžeme na tejto strane ešte rozšíriť vision a letrinu. A pridať potom následne ďalší kotič. Alebo tak viacero kotičov. Attention. Building completed. Dobre. Máme pridať ďalšiu kotič, ale dáme ešte najprv Tesla Tower. Aspoň sem ju dáme. A ešte môžeme jednu pridať sem. Pomaličky začal rozširovať aj takto náš kruh rangeriek. Tu sme na kraji mapy. Celá maličká mapa. Teraz by malo byť už aj táto strana úplne úplne bezpečí. Môžeme trošku takto pušnúť. Better be good. Okay. What? Great idea. No, I'm just kidding. You again. A ešte jednu dáme sem a z tejto kasárne budeme budovať skupinku, ktorou budeme čistiť postupné strany. You are gonna pay me for this, right? What? You are gonna pay me for this, right? This better be good. Okay, you again. Roger that. OK, tak to bolo nečakané. Mne sa na to ani zareagovať, nevyskočilo mi upozornenie, iba som počul krik. Teraz už on, môžeme teda pridať tie kotiče. Čiže mali byť úplne bezpečné. Sem sa mi nezmestí. Nie. Škoda. Dáme sem. What's up? Any infected around?
Tu máme nejaké resources ešte. Alebo presne v štvrtine. A čo sa týka času, tak na tom veľmi, veľmi dobre. Ono by sme to mohli skúsiť stihnúť, zahrať po 20 dní. Ale neprestávať robiť rangerky. A ideme začať čistiť túto stranu. Attention. Building completed. Attention. Building completed. Čiže momentálne nám chýba aj food, aj workery, to nie je dobrá situácia. To sme trošku staknutí. Ešte sa môžeme dať ďalšiu hladku. A donesli nám nových workerov, to je nice. Attention. Building completed. Okay. But it's gonna cost you double. Ako to vyzerá? Vyzerá, že všade sú v poriadku. Building completed. Our forces are in danger. Dúfam, že to sú iba tieto, čo máme tu vpredu. Ja to, že to je. Aha. Toto je nepríjemná situácia. Jo, nie. Ďalší druhňa. Units under attack. Units under attack. Už to stiahnete. They are trying to break into the buildings. Ja to zabiješ v pohode, OK. A vy, stiahnite sa trošku. A z ďalších strán to vyzerá, nič sa nedie. Možno by sme mohli predsa len skúsiť sa dostať k tomu Iron Machine skôr. My bow and arrows are ready. My bow and arrows are ready. I'm just kidding. 28 rangeriek. To je solidné číslo. A som všetky si nastavíme na target priority highest. A môžeme pridávať ďalšie domčetá. Station. What do you want now? Roger that. What? Treba vyčistiť túto mapu, alebo netreba? Asi netreba. Čiže stačí vyšnúť često populácie. Tak to budeme zasa v treci. Building completed. Attention. Building completed. To bolo možno trošku dlho dopredu. To zvládne, v pohode. A tu máme ďalšiu vlnu Hunter Cottageov. To posunieme sem. Building completed. A pridáme ďalší ešte na tú stranu. Vlastne aj v tej predchádzajúcom pokusu to prekušovali z tejto strany. A môžem vlastne pridať aj hradby možno. Ale až sem na kraj úplne. Skúsime. Nech nevyistujeme žiadne mesto. Attention. Building completed. My bow and arrows are ready. What? You again? What? No, môžete to tu čistiť pomaly. The train has arrived at the station. Gotcha.
You are gonna pay me for this, right? Attention. Building completed. You again. What? My bow and arrows are ready. A predsa len postavame Tesla Tower aj tu, na druhej strane, nech môžeme ťažiť iron, taký vlastne asi netreba. Je rovno takto ťažiť iron. Forces are in danger. To je tá posledná vec, ktorú chcete počuť. Attention. Building completed. Na zaujímavé, či difficulty ovplyvní aj počet dní na splnenie tejto misie. Alebo iba počet zombíkov. Budeme mať teda prvý iron, máme pridať aj soldier roll. Asi by som ďalšie rangerky ešte porozdával na strany. Tak máme aj tieto strany zabezpečené, nech nastane žiadna problémová situácia. Dáme ešte posledné dva, potom už pôjdeme soldierov. Niekedy sú oveľa drahšie, ešte aj oveľa viac berú na výplatu. A tak... Zase sa s nimi rýchlejšie klibuje. Táto strana vyzerá byť relatívne čistá. Nemá, to ešte ďaleko je. Tu už sme videli úplný kraj mapy. Môžeme si dať ďalšiu Teslu sem. Aby sme mali vedieť braniť. Units under attack. Jo. Tu treba trošku pokajtovať. Ale by ste mohli aj strieľať. Výborné. Zvládaj tu fajnovo. Reporting for duty. Tak už máme prvý soldierov. Building completed. What do you want now? Oh, more orders. Dúfam, že hľuk, ktorý narobia, nespôsobí to, že dojdú útoky aj z vzdušných strán. Budeme potrebovať ďalšie cottage. A jednu tábor. OK, to asi nie je dobré. Zajímte sa trošku. Pomôžte im. Completed. You are gonna pay me for this, right? Are you sure? What? Gotcha. Roger that. Just guide me to the infected. Tell me. The train has arrived at the station. You are gonna pay me for this, right? Jo. Som chcel dať, robí už iba soldierov. Mal sa klikol aj rangerky. Misklik. Budeme robiť iba soldierov. Rangery by sme mali mať dostatok. A tu už keď dáme ďalšiu towerku, tak môžeme postavať úplne na kraji mapy hradby. Ja dúfam, že to vystačí. Neviem, ako som ju dal postavať. Mňa zaujíma, že či sa tu spávnujú aj nohy na krajoch.
reporting for duty. You again. Let's go. Ty musíte stať zbytočne, môžete pokračovať ďalej. Attention. Building completed. A pridáme prvé hradby. Asi by mali stačiť jedno vrstvové. Minimálne nám pridajú čas na to, aby sme zareagovali. A keď už robíme tie hradby, tak by sme mohli pridať nejaké ďalšie soulmily. Tu je 11 kovy, fajn. A máme niekde viac? Asi nie. Máme ešte 2 11 kové. Hunter cottage, vesí sa nám ešte jeden sem. Sem, asi všetko. A tuto pošujte. Použili sa vlaka. Dobre, sem pridáme takto ohraničenie, to by mali byť úplne bezpečí. Necháme tu zatiaľ dve rangerky. Budeme sa tam pozerať. A mám sa zase dostávať rangerky. Môžeme sa rozšľať aj týmto smerom. A hlavne máme dostatok ľudí momentálne, čiže môžeme pridať liny. A potom môžeme pridať ďalšie house, ale najprv potrebujeme liny. Môžeme mohli mať workerov. Blížime sa k polovici misie. A nemáme ani tretinu mapy, alebo tak zhruba tretinu mapy máme obsadenú, čiže mal by to byť v pohodičke. O, tu docela veľký počet zombíkov nabehol. A dúfam, že prídu noví workery už, nech môžeme pridať liny na energiu. Ešte jeden by som chcel rovno pridať, ale nie je zlato. A máme zlato na ďalší, OK. Dáme rovno ďalší Tesla power. A ideme pošúvať ďalej. A tam sa spavnila bejvka asi. Tak vyzeralo. Walls are under attack, čiže aj tu sa niekde spavnili. Kde sú walls under attack? Aha. Aj nám to nezobrazovalo. Jednu rangerku tu necháme. Nech robí vision. A môžem pridávať house obnova. Tu budeme tiež na kraji, na spodku. A tu budeme tiež pomaly pri kraji. Musíme pridať ďalšiu dávku Hunter's Cottage'ov. Nezmiestí sa nám sem ešte niekde jeden? Asi nie. A to dáme sem, sem. Sem sa nám zmiestí. A sem sa nám zmiestí. To zombíka by ste mohli zabiť. Prosím, ďakujem. A natiahneme ďalej hradbu. A necháme tu ďalšiu rangerku pri hradbách. A s výškom pušujeme ďalej. OK, to som možno trošku prehnal. A
Attention. Building completed. Yeah, right. Order, sir. To je škoda. Zrovna ma neobobienša rangerka takto dopadla. A máme prvú veteránku. Nice. Populáciu už sme za oku. Druhá strana zatiaľ vyzerá, že nemá žiadne problémy. To je aspoň dobrá správa. Máme takto postupne sa nameriavať po stranách. Už sa nedá ďalej ísť. A máme za... Takže pušuje aj takto. Tu. Populácia 336. 600. Our forces are in danger. Is everything okay? Attention, building completed. Mohli sme sa teraz zamerať na dokončenie tých dogratier. To máme. Dať sem ešte jednu rangerku. A môžeme vydávať ďalšie housy. Nech nejak rozumne dať. V meste ešte jedna vlna, domov. A potom môžeme tu náhodne poklikať. A to by nás možno mohlo posunúť nad 400 populáciu. A chcel som to splniť za 20 dní, to trošku už nevyšlo. Ale hádam pod 30 to vyjde. Z 53 je to, asi je to v pohodičke. Is everything okay? That will be easy. Yeah, to hear dust. What do you want now? Yeah. Gotcha. Yes. Pridám ešte Hunter's Cottage, už nemáme zasa food. A ešte aj Tesla Towers pridáme. Aspoň tá jednu, podľa toho, čo máme za resources. Budeme úplne na kraj. Už to ďalej nepôjde. A koľko nám navýši populáciu? Vlak? 410. Dobre. Ešte otázka je, že či v momente, keď dosiahneme 600 populácie, neskočia všetci zombici dopredu ako vlna. Snáď nie. To by asi neudržali. They are attacking the colony defenses. Do you need me? That will be easy. Commander, let's go. Ako ďaleko môžeme ešte sa rozširovať? Už nie moc. Reporting for duty. Pridáme ďalšie house, máme na to food. A tam rovnou si pridaje Hunter's Cottage. Sem sa nám zmestí určite jeden, niekde. Our defenses are being attacked. Units under attack. Units under attack. Attention. Building completed. Attention. Building completed. Dobre, dám ešte asi jednu rangerku stále to sem. No toto bolo docela už nebezpečenstvo. To už bolo na hrane toho, čo by bolo príjemné vidieť.
A tu už teda sa nebude ďalej posúvať. Necháme tu pár rangeriek. Týmto postavíme hradby. A môžeme pušovať ďalej. Je to replacement, dáme to jeden blok viac sem. A tie hradby tam chcú postavať, tak dáme takto. A dochádza nám put. Viac soumilov už asi by bol výtočný. Dáme takto tie hradby. Ešte jednu rangerku stiahneme naspäť. A po opraji postavíme ďalšie hradby. Budú, ktorý máme. Tieto rangerky stiahneme sem. A pušujeme ďalej po okraji. Ďalšiu Tesla Tabru môžeme postavať. Dáme ju sem. A môžeme pridať posilky. Tam zopár. A potrebujeme Hunter's Cottage. Pridať ďalšie. Sem sa zmestí ešte jeden ďalší. Sem sa asi už nezmestí nič. A budeme potrebovať aj mlyn rovno na energiu. 20 budú, 300 goldov, ok. A možno predsa len ešte jeden soulmill by sa hodil. Aj keď už sa blížime k 600 populácií, tak už asi to bude zbytočné. Rozmestíme rangerky. Jednu, druhú, tretiu. Raz. Dáme ďalšiu. Toto neviem, či sa nám podarí postaviť hradbu cez toto. Aspoň takto, ok. Cez železnicu. A... pokračovať takto popri železnici. A už to tu vytvírovať celé hore. Soldieri by mohli trošku viac pomáhať. A pridáme ďalších soldierov. Aj tu, a môžeme tušovať aj tu. Na tejto ľavej strane. A obnovu som zase naklikol rangerky, to nechceme vôbec už. Attention, building completed. Dobre, dáme jeden soulmill ešte. No ale kde ho umiestniť? Tu je za 6, to neoplatí, za 10 dreva, ok, fajn. A počkáme si 300 zlata na min. A máme 500 populácie, 5 čestín za nami. Fúdu máme dostatok. Mám tá energia chýba. A budeme mať spriedu misiu. Možno by sme mohli skúsiť to vytnúť s ďalším príchodom vlaku. Uvidíme, že či to stiahneme, že ako dlho sa tu stáva ten mlyn. Nechám rangerku jednu, nech nestane nejaká ťažká situácia. Možno som mohol pridať ďalší Soldier Center. Ale dalo sa to vládať asi aj takto, ale keby máme 3, tak je to asi rýchlejšie. Máme ďalšie housy. Poďme pridáme. 7. Takto. 11.
12 ďalšiu už nemôžeme, pridám dve cottage. To už môžeme dávať úplne hociak. Už asi nemáme čo pokaziť. Towers. Dva towers. Attention. Building completed. For the humans. 530 populácia. A máme problém. OK, akurát sú na tých miestach rangerky, čiže to je fajn. Nesmieme to už teraz podceniť nejak veľmi. Walls are under attack, toto zvládne. Ešte jeden zombík ostáva v útoku. Dobre, ten je dead. A máme ďalší food na housy. Toto by už asi mohlo aj stačiť na 600 populácie. Za jeden house dostávame plus 4 kolonistov, pridali sme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Just tell me what to do. Čiže 88. Populácie nám pribúdne, to by malo byť už nad limit. Ale asi nestihnú v tomto vlaku pridať sa všetky, ale v ďalšom. A, tak stihli. No, tak to bol druhý diel z hry Colony Survival. Ďakujem, že ste sa pozerali. A v ďalšom dieli uvidíme, dáme si asi The Crossroads mapku. Tak čaute, majte sa.